Prestigio sa snaží zaujať vždy niečím výnimočným, napríklad takýmto šikovným puzdrom v balení, za ktoré nemusíte priplácať, ktoré dostanete k prístroju s kódovým označením 7600 Duo v hodnote asi 260-270 eur. Takisto je tu unikátom alebo výhodou podpora dvoch SIM kariet. To naznačuje aj názov Duo alebo ten prívlastok. Obal sa skladá z takejto pevnej časti a potom takejto semišovej, ktorá aj čistí displej. Nechýbajú ani otvory pre objektív a zadný reproduktor. Ja obal už odkladám, aby som vám ešte ukázal ostatné veci z balenia. Napríklad túto 1 amperovú nabíjačku s USB koncovkou, do ktorej potom zastrčíte takýto micro USB kábel. No a samozrejme ešte slúchadlá, tento raz s plochým káblom proti zamotávaniu a celkom peknými štupľami, pri ktorých by som si dal pozor na jednu vec. Ten prechod medzi tvrdou a ohybnou časťou je príliš ostrý, neverím, že to vydrží nejak extra dlho. Slúchadlá poslúžia aj na počúvanie FM rádia. Aplikácia FM rádio ponúka aj zobrazovanie nielen názvu počúvanej stanice, ale aj relácie alebo skladby. Táto funkcia sa nazýva radiotext. Samotný prístroj ponúka v hornej stene micro USB konektor na prepojenie s počítačom alebo na nabíjanie. Radšej by som ho videl v spodnej stene, kde je to štandardné. Hore máme aj audio jack s 3,5 mm priemerom. Pravá bočná stena je úplne prázdna, takisto aj spodná a všetky ovládacie prvky, všetky základné, teda vypínač a regulácia hlasitosti sú v ľavej bočnej stene. Podľa mňa to poteší skôr ľavákov, praváci by asi uvítali skôr umiestnenie týchto prvkov napravo. Zo zadnej steny mierne vystupuje objektív fotoaparátu, pod ktorým nájdeme aj blesk, a nad displejom sa nachádza predný fotoaparát. Myslím, že toto je 8 megapixelový a tento 13 megapixelový, avšak len s pomerom strán 4:3. Ako náhle zvolíte pomer strán 16:9 alebo širokouhlé, alebo ako to Prestigio nazýva na celú obrazovku, ja vám to hneď ukážem, zapnem zadný fotoaparát, tak sa rozlíšenie okreše a dosť výrazne. Zapnem veľkosť náhradu zo štandardu prepnem na celú obrazovku a už tu mám 6 megapixelov maximálne, a nie 13. Je to zaujímavosť. Takisto je veľmi dôležité upozorniť na prednú kameru, ktorá ponúka aj zaostrovanie a rozlíšenie dokonca až, dám štandardné rozlíšenie, 5 megapixelov, pri pomere 16:9 4 megapixely. Tu je ten pomer, alebo tá strata už normálna, prirodzená, a fotografie sú naozaj prekvapivo pekné. Problém je, keď zapnete video, keď sa spustí video, automaticky sa aktivuje pomer strán 4:3. Rozlíšenie nie je nijak obzvlášť veľké, ale je tu aspoň jedna výhoda, môžem použiť pauzu. Ak prepnem video alebo celý fotoaparát dozadu, do štandardného režimu, tak tu mám dve spúšte foto-video, zapnem video a tiež môžem použiť tú pauzu. Rozlíšenie videa je, to si ideme hneď pozrieť, lebo takéto veci treba samozrejme vždy overiť. Rozlíšenie videa je neznáme, ale máme tu nízku, strednú, vysokú a najvyššiu kvalitu. Tá najvyššia potom už pri tej prednej kamere chýba. Skrátka a dobre, tie fotoaparáty vôbec nie sú zlé, akurát mňa mrzí, že potenciál toho predného fotoaparátu, teda 5 megapixelového fotoaparátu so zaostrovaním, je využitý len pri snímaní statických záberov a nie videí. Napríklad toto video na jeden záber, ktoré točím iPadom, by som veľmi rád točil nejakým 5 megapixelovým fotoaparátom so záznamom Full HD videa a dokonca aj zaostrovaním. No, uvidíme v ďalšej generácii. Zadná stena, ktorá je veľmi príjemná na dotyk a určite aj jemne odolná alebo mierne odolná aj proti škrabáncom a ľahkým poškodeniam, je odnímateľná. Máme tu NFC anténu v tejto časti, no a sloty pre pamäťovú kartu. Tá je veľmi dôležitá, pretože interná pamäť prístroja ponúka len 2,3 GB priestoru, napríklad pre aplikácie, čo je podľa mňa dosť limitujúci priestor a limitujúca hodnota. No a máme tu ešte aj dva sloty pre SIM karty. Zaujímavosťou je, že jedna SIM karta je štandardnej veľkosti, takej tej
štandardnej počas minulých rokov, predchádzajúcich rokov. A teraz už je tu druhý slot s rozmerom microSIM, čo je vlastne dnešný štandard. No a neviem, čo bude na budúce, ale každopádne použiť dve SIM karty rôznych rozmerov alebo dva sloty pre SIM karty rôznych rozmerov je zatiaľ unikát, ktorý som nevidel na žiadnom dual SIM prístroji. Batéria ponúka kapacitu 2600 mAh, čo je slušná hodnota. Keď už som u nejakých tých čísel, spomeniem ešte rámku, tá je gigová, ale neobmedzuje úplne to používanie prístroja. Dokonca aj displej je pekný, reakcie sú svižné. Prístroj testoval kolega Matej, jeho recenziu si prečítate na Fony.sk. Určite bude podrobná, nájdete tam aj množstvo fotografií a ja vám len zobrazím napríklad ponuku aplikácií, kde môžete vidieť, že je všetko zaradené podľa abecedy a tlačidlá pod displejom ponúkajú síce aj možnosti, ale nie možnosti úpravy tejto hlavnej ponuky aplikácií. Takisto aj na domácej obrazovke, keď stlačím možnosti, môžem zmeniť tapetu, spravovať aplikácie, nastavenie systému, ale nemám tam nejaké pridávanie widgetov. Skúsim takto zoštipnúť obrazovku, ani to nejde, podržím na nej prst a zobrazí sa takáto ponuka pre úpravu tapety. Keď stiahnem hornú lištu jedným prstom, mám tu informácie. Keď stiahnem hornú lištu dvomi prstami, mám tu skratky. Napríklad pre zmenu jasu, ktorý zmením z automatického na takýto slabší, aby vám to neprepalovalo počas toho záznamu. Teraz to vidíte trošku lepšie. Keď tam ešte takto stiahnem, tak myslím, že by sa tu malo dať nie. Takže túto ponuku neviem zmeniť, viem akorát prepínať medzi tými informáciami a skratkami. V nastaveniach sa nachádza napríklad tá správa dvoch SIM kariet, ktorá je veľmi dôležitá samozrejme. Môže sa vás prístroj pýtať na použitie jednej, druhej SIM karty, alebo vždy sa pýtať na ktorá SIM karta to bude pri hovoroch, správach, dátach a podobne. Máme tu aj uľahčenie používania jednou rukou na klávesnici a kalkulačke. Kalkulačka sa potom stiahne do strany. Ale je to taká maličkosť. Máme tu gestá pre pohodlné ovládanie. Ako vidíte, ten displej je mimoriadne lesklý, takže sa vám tu odrážajú aj veci, ktoré by sa nemuseli odrážať a na ktoré nie som zvyknutý už z týchto videí. No a taká zaujímavosť na záver, plánované zapnutie a vypnutie. Vidíte, že aj v tomto prípade je trošku problém s prekladom. Nie je to jediná aplikácia, kde ten preklad ostal po anglicky a nie slovenský. Ale tá funkcia je zaujímavá, teda môžete si nastaviť plánované zapnutie a vypnutie prístroja. No, vlastne naopak. To by bolo asi všetko. Ešte skúsim podržať vypínacie tlačidlo, ktoré nám ponúka aj možnosť reštartovania prístroja. Možno to znie úsmevne, ale odporúčam každému raz za čas si reštartovať prístroj, takisto ako to robíte s vašim počítačom, pretože toto už vlastne je taký malý počítač. V recenzii sa dočítate všetko ostatné, všetko podstatné. My Prestigio hodnotíme celkom pozitívne túto 7600 Duo a nemáme veľký dôvod na kritiku. Samozrejme, cena už je pomerne odvážna. Ja by som bol radšej, keby tu bol dôslednejší preklad tých jednotlivých aplikácií. Predný fotoaparát určite by som bol radšej, keby bol využitý jeho potenciál. Ale to už je dané aj možno trošku starším procesorom, menšou rámkou, menšou pamäťou. Skrátka, ak máte lacný hardware vo vnútri, tak nemôžete čakať výkonné funkcie, napríklad záznam Full HD videí alebo ešte vyšších rozlíšení. Samozrejme, to je vždy limitujúcim faktorom. Teším sa na vás pri ďalšom videu na jeden záber. Zatiaľ dovidenia s týmto Prestigiom.